Unikátny projekt Transform Today sa predstavil v žilinskom Enjoy klube. Jedným zo zástupcov projektu je aj slovenská elektropowerpopová kapela Pudding pani Elvisovej, ktorá predstavila svoje piesne z pripravovaného albumu. Sme práve v procese tvorby nášho štvrtého albumu, veľmi sa z neho tešíme. Prvýkrát sa na ňom podiela aj vibrafonista strún, ktorý okrem vibrafonu hraje aj na klávesi. On priniesol okrem toho vibrafonu, ktorý má úplne úžasný zvuk, veľmi dobre funguje na také... On vyvoláva takú emóciu, ktorá sa veľmi hodí do našej hudby, aj frekvenčne, ale zároveň priniesol aj nové klávesové plochy, takže a tým, že je tam nový človek, tak vznikla taká nová chémia a začali sme tvoriť skladby viac naživo a menej na počítači. Takže je tam kopec nových vecí a bude to niečo úplne iné, ale zároveň to bude v štýle PPE, tak ako doteraz. Album bude pekný, veľmi je kompaktný a tie skladby na ňom sú také euforické, takže my sme aj radi, že môžeme takto na koncertnej šnúre testovať tie nové skladby priamo už pred fanúšikmi a sledovať ich reakcie. Náš štýl práce je taký, že najprv máme hudbu a texty vznikajú až následne. Zatiaľ jeden text je o basovej pasci a druhý text je o freelanceroch, takže bude to taká moderná zmes hudby a slova. Toto turné, ktoré teraz ideme, sa koná pod hlavičkou Transform Today, čo vlastne v preklade znamená, že zmeň svoju budúcnosť a to, čo môžeš urobiť dnes, neodkladaj na zajtra a tak ďalej a treba byť otvorený novým veciam. A keby sme s tým neboli my stotožení, tak by sme samozrejme neboli ani zúčastnení niečoho takého. Snažíme sa šíriť myšlienku pozitívneho vnímania sa vecí okolo seba. Netreba sa zbaviť ideálov a netreba frflať, ale treba byť aktívny a to je niečo, čo sa snažíme odovzdať tento odkaz mladým ľuďom a keď sa nám to podarí, tak my budeme hrozne radi. V rámci projektu sa pred koncertom predviedol aj street artista Animo. Maľoval farbami akryl a latex. Poňal som to v rámci toho slova enjoy, čo je radosť. A ja som, teda budem sa snažiť spraviť tú radosť, podľa toho, ako to vidím ja, že ľudia sa radujú z vecí, ktoré nie sú ani tak podstatné, ako tie, čo sa dejú okolo nich. Že žijú v také akejsi bdelej kóme. Návštevníci mali možnosť vidieť techniku tape drawing. Je to vlastne istým spôsobom technológia kreslenia izolačnou páskou, alebo teda lepiacou páskou, akoukoľvek. Moja téma je viac menej vychádza z mojej tvorby, ale môže to súvisieť aj s témou Enjoy a bude to vlastne portrét Majky z Gurunu, ktorá je taká moja osobná star. Projekt Transform Today bude pokračovať aj v ďalších slovenských mestách.